Ahoj, som tu zas. A na dnes, ak by vám niečo hovorili indie hry, tak by ste vedeli, že pred pár rokmi vyšla kultová hra s názvom Vampire Survivors, ktorá je taká nová, nový ako keby podžáner. Pardon, roguelike hier. A teraz sa ju snaží veľa ľudí napodobiť rôznymi klonami. A hra mi napodobný vlastný herný štýl. Nevždy sú z nich všetky ako klony dobré, ale niektoré ako sa celkom podarili. A práve jeden z nich vám ukážem, pretože som práve prednedávnom došiel k najvyššej úrovni obťažnosti, co tam sa treba postupne prebojovávať, akože od tých najľahších k ťažším. A vlastne ja už som teraz na poslednej 15. a myslím si, že už tú hru celkom ako ovládam, tak vás naučím, ako to vlastne rozbiť. 20 minút still down, je tam o to proste prežiť 20 minút. Takže ak toto video má dĺžku pod 20 minút, tak si môžete byť istí, že sa mi to nezdarilo. Ale budeme dúfať, už sa, teda cítim sa na to, som vyhajpovaný. Vyhajpovaný som a inak to proste dám. Zistil som jednak, už ak som sa dobojoval k tej 15-ke, postupne, že najľahšie herné stratégie sú Magic a Summons. Na Magic som dal 14, takže to teraz nejdem ukazovať. Dáme si Summony. A sú tam ešte aj nejaké ako iné možné stratégie vlastne rozvoja postavy a tak, ale tie mi prídu, že nie sú až také silné, že na tie Summony a na Magic to ide úplne najľahšie, akože ak to môže ísť. Takže si dám vlastne postavu, ktorá sama summonuje chapadla, dám si zbraň, ktorá tiež strieľa ako Summony. Darkness level 15 najťažší. A idem na to. Forest, ten hrávam furt, ako ostatné som dal raz a odomklo to nejaké nové veci, myslel som, že to stačilo. Takto sa to vlastne hrá, chodíte, strieľate a snažíte sa prežiť tých 20 minút, no. Zberáte tieto bodky, čo ostávajú po nepriateľ, kto vám dáva XP a potom za to sa dajú dať nové schopnosti, vlastne RPG rozbej postavy. Uf. Začína to zľahka, ale ono to postupne prituhne. No takže hneď by som chcel teda nejaký skill, čo podporuje akože tú samú stratégiu. A je tu na to iba ten Magic Spear, takže idem do toho. Hop. Ono vlastne o tom je tá stratégia, že sa tam pridávajú stále nové a nové skilly, čo ako keby bojujú za vás, že? Ako ja tu niečo strieľam, ale hlavný damage tam budú rozdávať tie veci okolo mňa. Tiež som si všimol, že do tých summonov sa oplatí najviac ísť all in. Že keď už to raz ako začnete hrať s tými summonmi, tak už poriadne. Pretože mi príde, že keď na to nechcem hrať a dám si len tak jedno, tak skúsmo. Tak už to není nič moc, dám si reload. Pretože už od prvého summonu, čo si vyberete akože pri upgrade na level up, tak to začne ponúkať také veci, že zvýšenie damage všetkým summonom, zvýšenie fire rate všetkým summonom. A ako keď máte len jedného, tak to za moc nestojí, takže vám to ako akurát zahazuje voľbu vecami, čo ako úplne ako, čo sú úplne off topic. Tento vybuchuje, ten bol nepríjemný, ten biely. Uf. Takže čo potrebujem ďalší? Jasné, Dragon je najdôležitejší summon, pretože on má schopnosti, ktorými sa časom ako vylepšuje sám, takže ho treba dať čím skôr. On na začiatku je len vajco, on sa vyliahne až za nejaké 3 alebo 5 minút, tam bolo napísané. Ale to je jedno, pretože ho treba zobrať, aby vôbec boli na výber tie schopnosti, ktoré mu dajú, že nech sa vylepšuje sám od seba. A to treba zobrať ako už ešte v prvých ako minútach tej hry, aby to spravilo čo najviac. Teraz som to nedostal na výber, ale to príde. Uf, čo z tohto? Buď budem defenzívny a zoberiem si ten soul shield, že mi to bude dávať životy naviac, alebo reload.
Toto jsem zjistil, že se celkom oplatí, protože ono to bude dávat až do troch postupně jako časom. Takže kým to ještě není také tvrdé, jakože v skorých minutách, tak mi to tam nabere třeba 3 životy další do zásoby a potom se můžu míňat. Protože na rozdíl od ostatních podobných hier, tak ty životy jako to není len tak ľahké dobrať naspäť. Jediný dôvod, prečo som mal začal hrať hneď s menej životmi, bol, že som si dal jako trvalý meta upgrade, ktorý mi zvyšuje silu tým, že začnem s menej životmi, no ale to sa dá hneď rýchlo dobrať. Takže to není až taká nevýhoda. Teraz si dám vylepšenie toho štítu, čo okolo mňa letí, pretože aj keď sa mi až tak moc tie vylepšenia nelúbia, potom to sprístupní vylepšenie, že sa ten štít obnovuje rýchlejšie, takže to je aj ďalšia taká veľmi užitočná obranná vlastnosť. Keby som to už ako nezvládal potom neskôr ten nápor, ale zatiaľ sa to dá. Chapadla to celkom držia. Toto je vlastne to vylepšenie, že by sa štít obnoval rýchlo, ale zatiaľ to až tak moc nepotrebujem, lebo stále ešte máme, nikto ma nebacil. Takže zoberiem si radšej ten magnet, pretože tie samony, tie bodky, tie experience orby tam rozsievajú po celej mape a ťažko sa to zberá bez toho, takže to sa zíde. Teraz som tam, Teraz mám troška som mal problémy, ale už je to zase v pohode snáď. Dobre. Celkovo som zistil, že sa neoplatí až tak moc tvrdo ísť do obranných vlastností, pretože tých nepriateľa budú tiež silnejší a keď ich nebudete zvládať porážať, tak ani ako XP nebudú ďalšie, aby ste sa mohli vylepšiť, takže to není až tak ako v pohode. Tu asi vylepším tie vlastné životy v zásobe, nič ofenzívne tam nebolo bohužiaľ. Za chvíľu už asi príde aj miniboss prvý. Ich tam bude viacero. Dobre, čo teraz? Duch je vlastne v pohode, to je ďalší užitočný summon. Ten Holy Spirit by asi nebol až taký dobrý na vylepšenie. No, už ide miniboss. Tam vľavo, prichádza. Toto je ešte vlastne, ten prvý je ešte z ľahších, toto je ako keby tam poriadne ani nebol, to ešte není problém. Ach, rozbili mi štít, prvý ma už bacil. Ja nestiam toto všetko z toho, jajajaj. Dobre. Sakra. Už je na mne moc... Vlastne, dobre, to je vylepšenie, že vlastne tomu drakovi umožní, čo sa vyliahne, ešte len tak umožní sa postupom času vylepšovať sám od seba. To sa veľmi hodí. Jo, rozbil som ho a on mi tam teraz dá vlastne... Vypadla z neho schopnosť unikátna pre tú postavu, ktorú som si vybral. Takže hneď to idem zobrať, on to nejak vylepší tie chápadla. Tentacles deal 30 more damage. A ešte nejaké XP k tomu. Takže čo tu je useful? Ten double shot je fajn. No to by sa mi vylepšila nejak damage spolu s tým drakom, ale to môžem si dať až neskôr. Toto sa oplatí vylepšiť ako podľa mňa za úplne každú postavu, že vlastne viacej projektilov strieľať. Pretože väčšina upgradeov, ktoré si aj tak budete brať za hocikov, tak s tým nejak súvisia. Že čím viacej veci sa vystrelí, tým to bude robiť niečo lepšie a vlastne ako ja teraz môžem strieľať dvojnásobok tých netopierov bielých. To je možno taká malá výtka moja k tej hre, že tá farebná schéma, ktorej to je nakreslené, je sice pekná, ale niekedy, keď už tam toho je veľa, tak sa ťažko rozlišuje, čo je nepriateľ a čo vlastne sú moje náboje a tak, no. Že niekedy už sa na tom, keď už tam toho bude moc, čo možno uvidíte, tak
už sa mi stáva, že ma niekto udre a neviem, kto to bol. Aspoň tie projektily, čo potom tie nepriatelia strieľajú, tak sú dobre rozlíšené. Jo, zatiaľ to zvládam, vidno, že okolo mňa nikto nie je. Keby niekoho zaujímala aj tá druhá kvalitná stratégia, čo som spomínal. Toto je dobre, to sa mi s tým podarilo celkom dobre vyhrať, ale radšej chcem summon attack speed plus 30. Čo isto nikoho nebude teda, ja vlastne ako sa to hrá s tým magicom, tak mu môžem napísať, ale ako pláne sa ma nie, to nikde nebude pýtať, takže to je úplne jedno. Ej, tento mi dáva zabrať, pretože som nejaký dosť nepohyblivý, keď strieľam, kurník. Nech mi dá pokoj. Wow. Hneď druhý minibus ma rozbil. Idem to dať ako magic. Naštval som sa, idem to dať s magicom. To je oveľa ľahšie. Takže magic skill, tu na jeden, toto má baba. Tu na ďalší, ale ten si nevylepším plno. Dobre, ten stačí. Magic postava je ktorá dobrá? Napríklad Raven. OK, môže byť. Magicová zbraň. Flame cannon. OK, idem na to. Forest. To ste nevideli to prvé? Dám to teraz za magic. No, mal som aj troška smoličku, že mi neprišli dosť dobré skilly. No, je to troška skillyšiu, no mal som sa lepšie uhýbať. Inak všetko bolo v pohode. No, toto je najdôležitejšia schopnosť, keď hráte magic stratégiu, pretože to má potom vylepšenie, že to samo od seba robí ten magic v okolí. To uvidíte, k tomu sa dostanem. K tomu sa určite dostanem. Čo tu mám? Blessing. Jo, ak dostanem tie správne skilly, čo chcem dostať, tak uvidíte aj, že tí bossovia budú oveľa ľahší, keď sa hrá magic. Toto je presne druhý najdôležitejší magic skill. Lad. Lad a oko. Ešte potrebujem vylepšenie toho oka a to potom uvidíte to porno. Dobre. Ako kurník, dám to na najťažšej obťažnosti, tak aj tak musíte uznať, že mi to ísť okno. No toto je presne to vylepšenie to oka, čo potrebujem. A teraz sledujte, všetci tí nepriatelia, čo sa ku mne dostanú blízko, tak budú sami od seba mrznúť. Takže vlastne nebude mať okolo seba poriadne nikoho, kto by mi mohol nejak úplne moc pohroziť. No toto už sú také už menej dôležité vylepšenia toho magicu. Že to bude strieľať nejaké ďalšie ľadové projektily. To sa hodí nice to have. Ale skôr potrebujem ďalšie druhy toho magic. Nejakú oheň, blesk. Možno aj kliatbu si hodím, keď táto postava vyzerá, že tam bude mať celkom nejaké ďalšie bonusy k tej kliatbe.
nějak úplně dobře to nepoznám z paměti, hoci na lehčí občanosti jsem už se prešel s každou postavou. A i hudbu to má celkom dobrou, nemůžem si stěžovat. Také vylepšení toho očka. No toto je to, čo jsem vravil, že jaký by si teraz vezmem to dračie vajce, tak mi to bude núkať ďalšie veci k samonom, ale na to teraz nehrám. Ten mi skoro vybuchol do ksichtu. Rýchlejšie nabíjanie, no kliatba ako ďalší druh magicu, to sa hodí. To si dám. Ej, ja dúfam, že sa mi nahráva zvuk, ja som si ani nevyskúšal nahrávanie, keď som začal s videom. Neviem, či môže sa tam diať úplne hocičo teraz. Absolútne to nemám pod kontrolou, tento záber. Možno je tam teraz cez celú obrazovku mama, nedívej sa alebo niečo podobné, ja absolútne neviem teraz čo sa deje. Lebo sa musím poriadne sústrediť. No a ďalší magic? Pyro magic, čiže oheň. To sa hodí. Ono sa to vlastne nezdá, normálne by, keby ste hrali nejaké RPGčko, tak by ste si povedali, že kurník, hrám to teraz na ľad, budem si dávať ľad a nebudem sa zaoberať ohňom, ale proste ako... Keď idem na blesky, tak sa budem zameriavať proste hlavne na blesky a nebudem si všimať tie ostatné veci. A v tejto hre je to práve naopak. Tu na chcete natlačiť čo najviac druhého magicu naraz. Ono to potom bude ponúkať aj také upgrady, že sa budú aj dobre kombinovať medzi sebou. Že každý blesk spraví oheň alebo naraz, každý oheň spraví ľad naraz a také veci. Že... Je to troška kontraintuitívne pre hráčov. No, presne, vylepšenie kliatby. Že kliatba sa teraz bude ešte kombiť s ohňom. To je... To sú také... Just... 20 seconds till down things, tak sa volá tá hra. Ďalšie vylepšenie ľadu alebo pohľadu. Toto si dám. No neviem, či to na pohľad vyzerá teraz ľahšie než pred tým, čo som hral, ale zatiaľ nemám žiadne problémy. Vôbec žiadne. Už som aj za polkou k levelu 20, kedy sa vlastne na leveli 20 sa vylepší zbraň natrvalo nejakým dobrým upgradeom. Takže to sa oplatí. Je tu ďalšie vylepšenie oka, ale asi... No a nebudem stavať magnet, radšej oko. Magnet si dám až neskôr. Teraz ide ten čas, som s ním mal predtým problémy a aha! Raz ma už bacil, ale... Čo skoro uvidíte, že s Magicom s ním nie sú vôbec žiadne problémy, pretože on bude mrznúť tiež. Hej, ja začínam chápať, v čom je problém. Tam totiž, ak sa zvyšovali tie obťažnosti, tak ono to postupne pridáva nejakú ďalšiu a ďalšiu nevýhodu. A tam práve bolo u tej 15-ky, čo som predtým ešte nehral, tak tam bolo napísané, že tí bossovia útočia častejšie, takže ja na to nie som zvyknutý. A... Zrazu ma rozbíja na veciach, čo by som predtým dával úplne v pohode. Takže to ma vlastne zastihlo niečím, čo som úplne nečakal. Ale aj tak sa s tým nejak zatiaľ vysporiadal. Som síce na poslednom živote, ale zatiaľ sa držím. Dobre, dobre. Dal som ho. Teraz mi tam dá nejaké vylepšenie. Dúfam, že tam dostanem niečo na magic. Nedostal som, OK. Nič nezaujímavé, no toto ma troška sklamalo.
To je všecko nějaké odvěci, čo to je toto. Dám si teda z toto, no, elasticity bounce. Nevím, či to něco bude vůbec robiť s tou zbraňou, čo mám. Ale ty ostatné možnosti, čo tam boli, vyzerali ještě horšie pre mňa. Někdy tam aj bývá něco, čo podporuje Magic, ale čiau. Teraz, keď dostanem ďalší level, tak by som si chcel dať nejakú obrannú schopnosť, pretože žijem na poslednom živote a není to moc dobrý pocit. Žiadnu obrannú schopnosť som nedostal, to sa tiež stáva. Ale možno ešte prežijem do ďalšieho levelu. Nepríjemné, že už sú tu aj tí nepriatelia, čo režu na diaľku, lebo ty ma vždycky ako párkrát dostanú, keď už ich tam bude veľa. No a to vlastne robí to oko, že mne stačí, že okolo nich len chodím a nestrieľam a im to už ako robí zle. Žiadna ďalšia obrana, no toto je troška obranná, ale taká ako radšej by som tam videl niečo iné. Dobre, vylepším si ďalší Burn Magic. A vlastne teraz tým, že som bol level 15, tak mi to vyliečilo jeden život, čiže nemusím žiť na úplne poslednom živote. To ide všetko podľa plánu. Dobre, liečenie ohňom môže byť. Se to bude trvať až celkom dlhý čas, než mi to pridá aspoň jeden život, ale nevadí. To sa časom vyplatí. Už som skoro za polkou, už som skoro pri 10. minúte. Tamto je hore vpravo vidno. Koľko času mi ostáva do konca. Napätie stupňuje. OK, čo teraz? Dám si vylepšenie štítu, nech potom môžem mať aj to vylepšenie, čo bude rýchlejšie obnovovať, pretože mám taký pocit, že ešte párkrát malý rok budem. Pretože ešte jeden z tých bosov, čo prídu neskôr, je dosť tuhý. Jaj, už ma bacili, ale išlo to do štítu. OK. Ne, to už není OK. Tam som si vliezol do niekoho, kto len stál na mieste, aj teraz zas. Ale nevadí, to dám niekedy sám, asi ste pochopili, o čo tam ide. Dal som 14-ku, druhú najťažšiu občanku, keď to nikto nevidel, to sa počíta. Takže určite môžete dať na moje rady, keď to budete hrať. Nemusíte sa bať, že by som vám kecal blbosti, len niekedy proste to nevyjde a niekedy proste príde chvíľka slabosti, kedy sa ako niečo zahrá zle a stratíte život a tak to už proste býva v živote. Takže, ak by ste si to chceli zahrať, rozhodne doporúčam. Asi najskôr skúsiť Vampire Survivors, keď proste ste ešte nehrali. Páčilo sa vám to, tak môžete skúsiť. Je to taký zložitejší, ťažší Survivors. Môže hrať každý a prejde to úplne všetko celé. Toto je iba pre lepších hráčov ako ja. Myslel som si, že tam mám iný obrazoček, ale tak ako dajme tomu. OK, takže s týmto by som sa rozlúčil a uvidíme sa aj na budúce. Zatiaľ. Hop.